Tak vás vítam na mojej prednáške. Volám sa Jozef Sudolský. V posledných 10 rokov pracujem v spoločnosti Elbia ako hlavný Linuxový administrátor a vlastne starám sa o kompletnú bezpečnosť a ochranu našich klientov. Na prednáške si najskôr trošku zanalyzujeme výstup nášho aplikačného firewallu, ktorým chránime náš zdieľaný hosting. Ukážeme si nejaké grafy, nejaké čísla. Ten úvod bude trošku možno taký nudnejší, ale keď sa cez to prehryzieme, tak následne si povieme, prečo sa treba proti takýmto útokom brániť, čo nám spôsobujú, aké máme možnosti a ktorá z tých možností je pre nás najvhodnejšia a ktorá nám vlastne zabezpečí tú najvyššiu ochranu za najnižšiu alebo primeranú cenu, lebo samozrejme nič nie je zadarmo, ani ochrana, ani firewall. Takže poďme na to, máme tu prvý graf. Tie čísla sú trošku menšie, ja ich budem aj čítať, takže nemusíte tam nejak škúliť a zaostrovať. Na tomto grafe vidno taký celkový prehľad útokov na náš zdieľaný hosting. Sú to údaje za september 2019, za jeden mesiac, čiže sú to úplne čerstvé údaje. Zozbierané boli len na systémy WordPress. Čiže keby sme zobrali náš celý hosting, tak by boli oveľa väčšie. Je to asi štvrtina toho, čo tam máme. Ale aj tak sú zaujímavé. Prvý stĺpček zobrazuje počet útokov, ktoré náš aplikačný firewall odrazil alebo zablokoval. Je to takmer 184 tisíc. Toto sú útoky, ktoré priamo sa zameriavajú na nabúranie bezpečnosti tej stránky alebo nejakého webu, nejakého systému, a ktoré sú vlastne z toho tie najnebezpečnejšie. V druhom stĺpci sú roboti, zablokovaní roboti. Samozrejme, hneď poviem, že toto sú tí zlí roboti. Čiže nie je to Googlebot, nie je to Bingbot, nie je to Heureka. Sú to tí zlí boti, ktorí buď nám priamo robia zlé, alebo na náš úkor zarábajú peniaze. Čo samozrejme nechceme, takže nech idú preč. Tých tam bolo zablokovaných vyše 350 tisíc požiadaviek za jeden mesiac. V poslednom stĺpčeku sú zablokované vírusy, to znamená nahratie nejakých vírusov na stránku. Náš firewall dokáže online skenovať upload súborov, čiže vy keď si, alebo teda nejaký útočník, keď sa nejakým spôsobom sa mu podarí urobiť upload na vašu stránku nejakého súboru, nejakého vírusu, tak náš firewall to vie zachytiť, alebo teda aj všeobecne aplikačný firewall to dokáže zachytiť a takú požiadavku dokáže zablokovať. Ten upload ani neprebehne. To je super vec, samozrejme. Tých bolo takmer 25 tisíc. Dokopy to vychádza v priemere asi 10 útokov na jednu WordPressovú stránku každý deň. Môže sa to zdať, že to nie je nejaké ohromné číslo, tých 10, ale keby sa do vášho bytu každý deň pokúšalo vlámať 10 zlodejov, tak asi vám to jedno nebude a budete to nejako riešiť. Takže riešiť to treba určite aj na webe. Tak poďme ďalej, ukážeme si nejaké ďalšie grafy. Toto je trošku zložitejší. Veľmi sa ani pri ňom nebudeme zastavovať. Je tam kopec nejakých zrejme pre vás neznámych pojmov a skrátiek. Podstatné je, že pekne vidíme, ktoré útoky sú ako zastúpené. Môžeme si tu vysvetliť aspoň tie najväčšie, najnebezpečnejšie, teda úplne tá bordová farba, to je local file inclusion, teda kedy sa útočník snaží do toho nášho webu nejakým spôsobom vložiť
súbor, ktorý máme na tom našom hostinku nahratý. Napríklad, že tam vloží konfiguračný súbor pre databázu a tým si zobrazí heslo. Čo je samozrejme zlé, lebo si potom stiahne celú databázu a môžu robiť nejaké iné útoky. Prípadne ešte zaujímavý útok je tá zelená farba. Tých je 19%. A je to PHP code injection, čiže útočníci sa snažia nejakým spôsobom vložiť svoj vlastný PHP kód do nášho webu. A tým samozrejme vykonajú úplne čokoľvek a je to ešte horšie ako local file inclusion. Tieto grafy sú zaujímavé aj nielen ako taký prehľad, ale vieme ich potom neskôr využiť na obranu. To si ukážeme trochu neskôr. Trošku zaujímavejší graf, skladial všetky tie útoky lezú. Musím sa priznať, že tieto údaje nás veľmi prekvapili. My sme skôr čakali, že tam bude tam na vrchu úplne niekde hore Čína a prípadne také krajiny ako India a proste tie maličké, kde aj keby ste sa snažili to nejak riešiť, tie útoky, tak sa nikam nedostanete, lebo tie vlády nebudú spolupracovať. Nestalo sa tak. Najviac útokov ide z USA, a veľké prekvapenie je napríklad Francúzsko 13%. Odkiaľ lezú tí škaredí roboti? Znovu prekvapenie 54% USA. Zase tam je to Francúzsko, je tam aj 21% Nemecko. Znovu dôrazňujem, že toto sú tí zlí roboti, to nie je Googlebot. Čiže Googlebot síce tiež ide z USA, ale on tu nie je zarátaný, toho neblokujeme samozrejme. Takže sú to naozaj len tí zlí roboti, ktorí nejakým spôsobom buď nám ten web preťažujú, alebo na nás zarábajú. Ťahajú od nás údaje a tým vlastne za naše peniaze, za naše zdroje, ktoré si platíme za hosting a za server, tak za to oni si robia svoj biznis a my im ho platíme. Čiže samozrejme, to treba všetko zablokovať. Mal som tu jednu otázku, nech sa páči. A nie je možné, že sa tí boti alebo útoky maskujú, že sú pôvodom od nejaká diela a že idú povedzme cez proxy? Samozrejme, nemusí to byť ten pôvod toho robota, to je dobrá otázka. Môže to byť aj robot, ktorý išiel cez nejaké proxy alebo cez nejaký Tor. Hej, akože môže byť tá USA preto tak vysoká, že v USA je najviac Tor exitov, exit nodov. Takže teoreticky môže to byť aj tak, ale v každom prípade v konečnom dôsledku prístupujú z USA a nám sa to javí ako USA, prípadne ako nejaká ďalšia krajina. Takže, ale hej, môže to tak byť. A vírusy, to je taký menší graf. Tu už sa nám ukázala aj tá Čína, SG Singapur. Útoky pomocou vírusov stále fičia. Bolo toho, ako bolo to na prvom grafe, až 25 000 za jeden mesiac, ktoré sme zachytili a zablokovali. Tu by bolo možno ešte pekné, taký pekný graf, nejaký prehľad, že o aké vírusy išlo. Ale vo väčšine prípadoch sú to rôzne PHP malvery, teda je to len nejaký PHPčkový kód, ktorý slúži väčšinou na to, že stiahne niečo ďalšie. Ale my to vieme zachytiť, respektíve firewally a antivírusy to vedia zachytiť a vieme to zablokovať. A je od toho potom pokoj. Takže túto už vidno tú Čínu, 22%. Tu by sme skončili, ja som to tak preletel, aby sme sa až tak veľa nenudili, tu by sme skončili pri tých grafoch a pri tejto nejakej analýze a ideme sa pozrieť, čo s tým vieme robiť a vlastne prečo by sme to mali celé riešiť. Možno sa vám zdá, že tie útoky vám ani nič nespôsobujú a možno ani neviete, ale ukážeme si, že prečo to je dobré riešiť. A prečo do toho investovať nejaké zdroje a nejaké financie. Takže útoky nám hlavne spôsobujú výpadky. Aj keď to možno nevidíte a nie je to také výrazné, tie výpadky tam sú. Hlavne to sú výpadky, kedy sa vyčerpávajú tie serverové zdroje, ten web sa, alebo celý server sa preťaží a úplne to láhne. Nemusia to byť dlhé výpadky, stačia aj kratučké, ale ak práve vtedy vám nejaký váš zákazník ide kliknúť na objednať a
vtedy mu to spadne, tak je dosť veľká šanca, že sa na to vykašle a urobí objednávku niekde inde. Takže treba to riešiť. Ďalej môže dôjsť k poškodeniu dát, keď je to nejaký nevydarený útok, ktorý má niečo spraviť, nevíde, spraví niečo iné, poškodí súbor a web úplne prestane fungovať. Finančné straty nemusia byť len úplne zjavné, že nemôžeme predávať v e-shope, lebo sme napadnutí a sme preťažení, ale tie finančné straty, ako som spomínal, sa prejavia aj pri platbách za hosting a za servery. Proste tam môžete, je možné, že platíte aj polovicu výkonnejší server a hosting, ako by ste reálne potrebovali. Len preto, aby sa tí vaši klienti vedeli cez tých botov a cez tie vírusy a všetko pretlačiť a aby tie legitívne požiadavky na ten server aj došli. Čiže musíme naddimenzovať hostingy, servery, len kvôli tomu, aby sme mohli odolávať nejakým útokom, ktoré tam my ani nechceme a proste robia nám zle. Ďalej, to môže byť únik dát. Teraz prišlo GDPR, ktorému nikto nerozumie. Takže stačí, ak vám stiahnu databázu, hodia to niekde na internet, na nejaký file server a máte problém. Keď vám budú robiť kontrolu z úradu na ochranu osobných údajov, tak verte tomu, že vám tam nájdú ešte aj nejaké iné veci a nakoniec vám dajú celkom masnú pokutu. Môže to kľudne skončiť tak, že sa na to úplne vykašlete, pretože si poviete, že teraz platím brutálnu pokutu a za mesiac sa mi to stane znovu. A neviem to vôbec ovplyvniť. No a v konečnom dôsledku je to ešte poškodenie mena, pretože nie je v úvodzovkách nič lepšie, ako keď si otvoríte e-shop a vyskočí na vás červená obrazovka, že stránka je zavírená. V takom e-shope si ja už nikdy nič nenakúpim, pretože ja neviem, ako dlho tam ten vírus bol, kým ho Google tam nejakým spôsobom zdetekoval. Možno tam už bol rok a kradol tam údaje z kariet. Takže poškodenie mena je niečo, čo si neviete zaplatiť, neviete si to kúpiť. Je to zlé, keď sa to stane. Treba tomu predchádzať. Netreba to riešiť až potom, ale radšej ísť cestou prevencie. Ako sa môžeme proti útokom brániť? Máme tri možnosti. Za prvé, môžeme si vytvoriť nejaký vlastný jednoduchý firewall. Pri tom nám práve pomôžu tie grafy na začiatku, ktoré sme si pozerali. To si ukážeme za chvíľku, že akým spôsobom ich vieme využiť na vytvorenie nejakej vlastnej ochrany, ktorá bude celkom dobre účinná a bude veľmi lacná a nenáročná. Ďalej si môžeme nainštalovať nejaký plugin do nášho WordPressu, ktorý sa už priamo zaoberá obranou, je to nejaký firewall. A nakoniec môžeme využiť webový aplikačný firewall nášho webhostingového poskytovateľa. Tam je trošku problém a nevýhoda, že to nevieme ovplyvniť, ako sa správa, nevieme ovplyvniť, či tam vôbec je alebo nie je, pretože musí to za nás zabezpečiť náš poskytovateľ. Ale má kopec iných výhod, za chvíľku si to povieme. Poďme na tú prvú možnosť, vlastný firewall. Implementácia je komplikovaná. Označil som to takto z toho dôvodu, že nie každý je expert a nie každý si vie urobiť, aj keď sa to zdá, že sú to jednoduché veci, nie každý si to proste vie napísať, naprogramovať a nejakým spôsobom zimplementovať. Nie je to niečo, čo si len niekde naklikáte ako plugin. Náročnosť na server bude veľmi nízka, bude to fungovať dobre a rýchlo, nebude to ten web preťažovať, nebude vám to žrať zdroje, ale samozrejme tá účinnosť bude veľmi selektívna, veľmi obmedzená, pretože bude nás ten firewall brániť len proti tomu, čo si my tam sami nastavíme a naklikáme. Nebude vedieť robiť žiadne heuristiky nad tými požiadavkami a nebude vedieť odchytiť útoky, ktoré sú nové, ktoré ešte nejakým spôsobom nie sú zanalyzované nejakým iným a nie sú pre nich pripravené nejaké časti kódu, ktoré by sme vedeli použiť. Takže účinnosť je skôr selektívna.
Takže pozrieme sa, ako využijeme tie naše grafy. Ja som z nich vycucol také najzaujímavejšie údaje, ktoré nám pomôžu pri vytvorení nášho vlastného firewallu. Čiže tu môžete krásne to vidieť napríklad na tých robotoch, že zablokujeme 3 krajiny a zbavíme sa 90% robotov. To je úplne super. Treba podotknúť, že to musia byť krajiny, z ktorých nemáme návštevnosť, samozrejme. Takže ak máme web, ktorý sa nezameriava napríklad na USA, Nemecko, Rusko, v pohode môžeme celé krajiny zablokovať a sme v pohode. Treba si dať pozor potom aj napríklad na botov, lebo Google bot ide z USA. Čiže len tak bezmyšlienkovito zablokovať USA nebude dobre. Treba myslieť aj na nejaké výnimky. Ten firewall, keď si ho zoberieme tieto údaje a vytvoríme si ho, mohol by vyzerať nejako takto. Toto je kus nastavenia, ktorý môžeme vložiť do súboru htaccess a ktorý nám bude robiť presne to, že ochrani nás pred týmito vecami, ktoré som tu vypichol. Vidno tam aj toho Googlebota, ktorého sme whitelistli, aby sa na našu stránku dostal, pretože úplne prvé je zabanovaná USA. Dajú sa tam pridať ďalší boti a dajú sa pridať samozrejme aj tí zlí boti, ktorých potom blokneme, keď sa nám nepáčia. Poďme ďalej. Pluginy. Pluginy sú fajn, sú jednoduché, dajú sa tam proste ľahko naklikať a sú celkom dobré. Najväčšia nevýhoda je vysoká náročnosť na tie serverové zdroje. Sú predsa len pluginy, ktoré sú naprogramované v PHPčku, takže porovnávať PHP a Cčko, to sa vôbec nedá, to je úplne nonsens, takže tá náročnosť je vysoká. Porovnáme si 3 pluginy, ktoré som vybral a ktoré sa mi najviac páčili. Pozrieme sa, akú majú účinnosť, čo vedia robiť a ktorý z nich sa hodí do akých podmienok a na aké prípady. Čiže my sme urobili nejaké testy tých troch pluginov. Testovali sme to tak, že sme nainštalovali čistý WordPress, nahodili sme tam vždy jeden z tých firewallov a pustili sme na to hackerský nástroj s názvom VPScan. To je nástroj, ktorý sa zameriava na skenovanie WordPressov, weboch bežiacich na WordPresse, a ktorý je na to špecializovaný a vie tam nájsť naozaj kopec dier a kopec zlých vecí, ktoré si tam porobíte. To sme pustili, pomerali sme to a výsledky boli teda takéto. Do WordFence som ja dával také najväčšie nádeje, pretože mne sa aj tá spoločnosť, ktorá za týmto pluginom stojí, páči. Oni pravidelne vydávajú rôzne bezpečnostné štatistiky útokov a tou bezpečnosťou proste žijú. Bohužiaľ nás dosť sklamal, pretože bol veľmi náročný a účinnosť bola nízka. Zachytil nám len dve požiadavky z 51, ktoré ten VPScan spravil na ten náš testovací web. Druhý plugin bol Jetpack. Ten bol na tom trošku lepšie. Náročnosť je nižšia a hlavne tá rámka je o dosť nižšia. Účinnosť stále nie je veľmi dobrá. Ale aspoň niečo oproti tomu WordFence. Najväčším prekvapením bol Bulletproof Security. Ja som tento firewall som veľmi nepoznal, našiel som ho náhodou na nete a dal som mu šancu. A teda bolo to správne rozhodnutie, pretože náročnosť na server je veľmi nízka oproti ostatným a účinnosť je super. On je proste je prispôsobený na ten WordPress a pozná aj rôzne špecialitky a vie to zablokovať. Tie ostatné dva farovali, predtým, čo sme spomínali, to urobiť nevedeli.
Treba tu ešte povedať, že pri Bulletproofe sme museli ten scan robiť dvakrát, pretože nástroj VPScan sa sám seba označuje v user agentovi, že ja som VPScan. Čiže on, ten web to vie, že ho niekto skenuje. A Bulletproof na základe toho user agenta zablokoval úplne všetko. Takže sme to museli pustiť znovu. On má, ten VPScan má prepínať, že sa tam dá dať náhodný user agent. Takže pustili sme to znovu a vyzeralo to takto. Bolo to oveľa lepšie. Teda bolo to horšie, ale oveľa lepšie ako tie ostatné. Ostatné firewally. Poslednou skupinou firewallov je... Pardon, otázka? Nech sa páči. 10 minút, fajn. Dobre. Poslednou skupinou je webový aplikačný firewall. Je to systém, ktorý beží mimo WordPressu. Beží ešte nad ním. Takže z tohto dôvodu je tá náročnosť extrémne nízka. On tie požiadavky dokáže zachytiť ešte predtým, ako sa dostanú k WordPressu. Pričom aj ten Bulletproof, on, keď tam prišiel ten útok, tak všetko sa to muselo najskôr zinicializovať. PHPčko, ten firewall sa musel spustiť, pripojil sa prípadne do databázy, stiahol si tam nejaké dáta a až potom začal skenovať a blokovať. Pri aplikačnom firewalle to takto nie je. On to zablokuje ešte pred tým PHPčkom. Takže kvôli tomuto je, alebo teda vďaka tomuto je tá náročnosť naozaj nízka, náročnosť na serverové zdroje. To je veľká výhoda. Ďalšia výhoda je, že ten firewall nebeží len na vašom webe, ale on vidí celý server ako celok a tak vďaka tomuto vie odraziť útoky, ktoré nie sú nejaké veľmi náročné na jeden web, nie sú nejak zamerané, ale napríklad na každý web spravia len nejakú jednu požiadavku alebo jednu požiadavku za pol hodinu, ale robia to na hrozne veľa weboch naraz. A ten firewall, keď vidí, že tá istá požiadavka prišla na 10 rôznych webov, tak to asi nie je OK, keď to prišlo v priebehu pár sekúnd. Čiže to je výhoda, že on vidí server ako celok. No a dá sa samozrejme, ako ste aj videli na tých grafoch, dá sa to zintegrovať s antivírovým softverom a viete online skenovať upload súborov a nejaké iné veci, to je perfektná vecička. Trochu nevýhoda je, že si to neviete naimplementovať vy sami. Na zdieľanom hostingu určite nie, musíte sa spoľahnúť na svojho poskytovateľa. Ale zase tá účinnosť je vysoká. Tieto aplikačné firewally vedia zachytiť aj útoky, ktoré sú ešte neznáme, ktoré na základe nejakých heuristík zachytia. Čiže nie je to už len o tom, že máme nejakú databázu súborov alebo nejakých vzoriek, ktoré sú zlé a ktoré treba blokovať, ale on vie zablokovať aj to, čo kvázi nepozná. Tuto aj vidno, tá náročnosť je oproti ostatným extrémne nízka, aj na CPUčko, aj na RAMku. Účinnosť bola trošku nižšia ako Bulletproof. To bolo hlavne kvôli tomu, že Bulletproof je totálne špecializovaný na WordPress a pozná aj rôzne také perličky, ktoré treba zablokovať. Na druhej strane webový aplikačný firewall vie obraniť aj iné weby, nielen WordPress, ale on je univerzálny. Takže pri WordPresse účinnosť je trošku nižšia, ale v tom globálnom meritku je oveľa vyššia. Máme tu ešte taký pekný prehľad firewallov. Znovu WordFence, veľké sklamanie. Vyšlo najhoršie, pričom je najvyužívanejší a vyzerá byť taký, tvári sa, že je najlepší a je taký najkrajší, ale nám sa to nepotvrdilo. Skôr by som teda išiel, ak by som si volil nejaký plugin, ak by som išiel formou pluginov, tak ten Bulletproof. Ten nás naozaj prekvapil a to bol, všetko sú to free verzie, to ešte teraz spomenúť, ďakujem.
Bulletproof, nie som si istý, či má aj, ale asi má aj on platenú. WordFence a Jetpack majú aj platené verzie. My sme testovali tie free verzie. Ešte jedna poznámka k tomu WAFu, k tomu aplikačnému firewallu. Tam vidíte, že RAMka bola na 51 mega a CPUčko bolo na 7 sekúnd procesorového času. Čistý WordPress bez firewallu nám dával 66 mega RAMky a 8 sekúnd procesorového času. Čiže on ešte znížil náročnosť kvôli tomu, presne kvôli tomu, že tie požiadavky nepustil do WordPressu a nemusel sa tam inicializovať ten WordPress a tá databáza, on to zablokoval ešte predtým. Takže vlastne znížil nám tú náročnosť webu, že zablokoval tie útoky ešte predtým, ako stihli niečo urobiť. Ako stihli zinicializovať PHPčku, proste hocičo. To je veľká výhoda naozaj. Týmto by som prednášku ukončil. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť. Ak by ste mali nejaké otázky, tak teraz je ten správny čas. Nech sa páči. Vzadu. Díky. Ja som sa chcel spýtať, dá sa niekde dohľadať, akým spôsobom bola tá metodika vaša, napríklad aké boli nastavenia a podobne, lebo spomínal si tam to WAFko, ten Web Application Firewall. A WordFence má niečo podobné. Beží to samozrejme na PHPčku, ale má Web Application Firewall, ktorý keď to správne nastavíš, tak ten nabieha ešte skôr, ako nabieha WordPress. Čiže ho nastavíš cez už HT Access alebo ako, aby nabiehal skôr ako WordPress a už ten filtruje svoje veci a jasné, vlastne ani nepustí do WordPressu. Ale toto myslím, že nie je základné nastavenie. Jasné, toto som tam určite nenastavil, takže je možné, že by sa to znížilo. V každom prípade to zníženie až také veľké nebude, lebo aj tak sa tam spustí to PHPčko, aj tak sa vykoná ten pomalý PHP kód a zrejme sa aj tak pripája do nejakej databázy minimálne ten WordFence. Tá záťaž na server si myslím, že by sa možno ešte zvýšila. To ako verím tomu, že by ešte porastla. Ale myslím, že tá účinnosť 2.51 sa mi zdá až neuveriteľná. Čiže dá sa niekde dohľadať nejakým, alebo že by ste dali na blog, alebo niekam, že aká bola metodika a že by prípadne sa dalo otestovať to. Jasné, jasné. Môžeme sa dohodnúť, že si niekde nejak si napíšeme. Dobre. Dojdite na stánok, hodím vám vizitku a môžeme o tom pokecať ešte. Super. No, zaujíma to aj mňa. Určite by sme možno mohli robiť aj potom nejakú aktualizáciu, hodíme to do nášho blogu a aj s nejakým konkrétnym nastavením tých firewallov. Nech sa páči. Ja sa chcem spýtať, aký je názor na služby ako Cloudflare, kde majú tiež aplikačný firewall. Čiže otázka bola, aký máme názor na Cloudflare napríklad, alebo na služby podobné Cloudflareu. Je to zaujímavý koncept a konkrétne s Cloudflareom až také dobré skúsenosti nemáme z toho dôvodu, že robí nejaké zvláštne veci. Proste chodia nám z neho zdvojené požiadavky, teda pre weby, ktoré to majú aktivované, zdvojené požiadavky, robí to divnú záťaž. Pardon. A je to také rozpoluplné, ale akože v takom globálnom hľadisku je to zaujímavý koncept firewallu, áno. Mne osobne sa celkom páči konkrétne aj Cloudflare. Mám ešte nejaké otázky? Nech sa páči. Aké sú odporúčané nástroje na preskúmanie webu, že či je v poriadku, či tam má nejaké vírusy alebo podobné tie roky? Čiže odporúčané nástroje na nejaký bezpečnostný sken našich webov. Veľmi dobrý je ten WP-scan. To je dobrá vec. On je špecializovaný na WordPress a dokáže vám napríklad vylistovať existujúcich userov. On bez toho, aby niečo hackol, on proste dokáže to z toho WordPressu vytiahnuť. Všetkých userov, ktorí tam existujú. Zobrazí vám loginy. Robí to tak, že musíte tam mať nejaký obsah v tom WordPresse a on prelezie obsah a pozrie sa, že ktorý článok, ktorý user vydal a z tohto povyťahuje loginy, IDčka a takéto veci. Myslíš, že aj cez nejakú URL špeciálne? To restové API, ktoré vytiahnuje? Aj bez prihlásenia, bez nejakej autorizácie? Čiže navyše WP-scan má aj databázu pluginov. Pluginov, respektíve zraniteľných verzií. Dosť veľa pluginov. A vie vám zobraziť, že
máte tam takýto plugin v takejto verzii a tá verzia obsahuje takéto bugy, tak si to radšej aktualizujte. Takže ten WP-scan je dobrý. Ale videl som aj nejaké online nástroje, keď si dáte googliť online scan, neviem, to už si teraz nepamätám, či to bolo špecializované na WordPress alebo nejaký taký všeobecný, ale sú aj online nástroje, ktoré vám preskenujú tie stránky. Sú, áno, Sukuri to má, áno, presne tak.